Deň 504. Dnes prichádzajú najväčšie správy opäť z juhu. Tu ukrajinské sily využívajú ruskú tuhoť s tým, že účinne vyčerpávajú ruské zdroje a konečne to prináša veľké výsledky. Naposledy som hovoril o ruských vojakoch, ktorí sa vyjadrili v rozhovore, že Ukrajinci sa sústredia na vyčerpanie nahromadených ruských munícií, zariadení a rezerv. Jednou z taktík, ktoré Ukrajinci používajú, je vyvolať ruskú delostreleckú palbu malými útokmi, vypátrať ich pomocou prieskumných dronov a zničiť ich pomocou úderov HIMARS. Zdá sa, že to bola mimoriadne účinná taktika, pretože len za posledný týždeň Ukrajinci zničili na základe dostupných záberov viac ako 20 delostreleckých a protivzdušných systémov len v oblasti Orykiv. Nedávne video ukazuje, ako Ukrajinci identifikovali a zničili dva delostrelecké systémy Uragan spolu s nákladnými autami, ktoré im dodávali muníciu. Uragan je jedným z najlepších ruských delostreleckých systémov, ktoré používajú oveľa väčší kaliber nábojov a majú takmer dvojnásobný dosah ako systémy Grad. Video ukazuje, ako prvá raketa zničila nákladné auto so zariadením a o menej ako 2 sekundy neskôr ďalšia raketa zasiahla samotný Uragan. Ten istý deň Ukrajinci zbadali ďalší Uragan medzi stromami a okamžite zamierili na sklad munície a systém Uragan, čo spôsobilo jeho výbuch. Ukrajinskí bojovníci zo 44. delostreleckej brigády zverejnili video, ktoré ukazuje, ako lovili ďalšie delostrelecké systémy niekoľko dní predtým. Ukrajinský operátor dronu si všimol pohyb systému Grad, počkal, kým sa dostal do úkrytu a posunul súradnice na úder. Ten istý deň našiel ďalší delostrelecký systém, MSTAS, skrývajúci sa tiež medzi stromami. Napokon, výšek noci, Ukrajinci odhalili ďalšiu delostreleckú pozíciu a tento raz to bola pozícia Giant B. Dostal sa pod ukrajinskú palbu a miesto rýchlo pohltili plamene, pretože bol zasiahnutý aj sklad munície, ktorý sa nachádzal nedaleko. Ruské sily zverejnili video z následkov úderu HIMARS na Giant B. Ruskí vojaci povedali, že delostrelecký systém sa v podstate vyparil a nechal len kráter tam, kde bol umiestnený. Asi 25 metrov ďalej našli hlaveň delostreleckého systému, ktorá sa zapichla do zeme. Mimochodom, videá nie sú súvisiace a toto je len ďalší zničený Giant B. Existuje ešte veľa videí o ďalších úspešných úderoch HIMARS na ruské delostrelecké systémy. A to všetko znamená jednu vec, a to, že schopnosť Rusov poskytovať delostreleckú podporu a vykonávať protidelostreleckú palbu rýchlo klesá. Ukrajinci to využili, najmä nedostatok protidelostreleckej palby, a priviedli svoje vlastné systémy Grad bližšie k frontu, aby strieľali na ruské zákopy a opevnenia. Ukrajinci tiež vedia, že ruskí velitelia nesmú robiť rotácie a tí vojaci, ktorí zostávajú na nulovej línii, tam zostávajú do konca. Takéto podmienky sú extrémne nepriaznivé pre morálku vojakov, ktorí vedia, že nebudú vystredaní a že nad nimi lietajúce rakety HIMARS sú na ceste zničiť viac ruských delostreleckých systémov, čo ich nechá s ešte menšou podporou a že skôr či neskôr zomrú od ukrajinskej delostreleckej palby. Veliteľ ruskej 58. kombinovanej armády, generál poručík Ivan Popov, ktorý je v podstate zodpovedný za najintenzívnejšiu frontovú líniu, chcel prerušiť byrokratický stroj ruského ministerstva obrany a raz a navždy vyriešiť tieto problémy. Ten istý deň ho prepustil náčelník ruského generálneho štábu Gerasimov. Popov bol šokovaný a natočil zvukovú správu, aby vysvetlil, čo sa stalo. V tejto správe sa vyjadril, že počas stretnutia s vysokými veliteľmi, ktorí očakávali pozitívnu správu, povedal, že jeho vojaci potrebujú rotáciu po dlhom boji a utrpení významných strát. A že ruská protidelostrelecká palba je hrozná a prakticky neexistuje, čo je dôvod, prečo Ukrajinci postupne získavajú navrch. Keď jeho obavy boli nevypočuté, Popov sa vyhrážal, že sa obráti na ruského prezidenta Vladimira Putina so svojou sťažnosťou. Gerasimov obvinil Popova z alarizmu a vydierania a prepustil ho na mieste. Na ruskom ministerstve obrany nemali Popova od začiatku radi, pretože porušoval veľa pravidiel a konal bez povolenia generálneho štábu. Napríklad si vytvoril a zásoboval prvú ruskú dronovú jednotku v záporovskom regióne. Celkovo ruské ozbrojené sily stratili nielen desiatky delostreleckých systémov na najhorúcejšej časti frontovej línii, ale aj ďalšieho generála, ktorý bol veľmi dobrý vo svojej práci. Takéto správy úplne demoralizovali ruské vojska v línii 0, ktoré vnímali Popova ako svoju poslednú nádej. A demoralizovaný a vyčerpaný nepriateľ je presne to, čo Ukrajinci potrebujú. Ak ste proti invázii na Ukrajinu a chcete podporiť prácu, ktorú robím, zvážte nákup v internetovom obchode UA Supporter. Tu nájdete veľa produktov s ukrajinskými symbolmi, aby ste nielen ukázali svoju podporu tomuto kanálu, ale aj Ukrajine. Odkaz na internetový obchod nájdete v popise. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrajšej správe.